Dobrý deň, milí diváci. Dneska sme si pre vás pripravili čítanie Opýta Škorita z knižky Opýta Škorita. Dúfam, že sa vám bude páčiť, takže si môžeme začať čítať. A vašou úlohou bude slovíčka, ktoré vynecháme, doplňať. A aby ste vedeli, ako to funguje, tak dnes bude pre vás doplňať náš Tomáš. Nie. Ale áno. Čítanie z knihy Opica Škorica znova čaruje od autora Petra Stoličného. Začíname prvou rozprávkou, ako Škorica pripravila deťom obed. To bolo tak. Ema Jahodová, ktorú všetky deti volali Malina, v jedno pekné slnečné ráno našla vo svojej posteli svoju nezbednú kamarátku, opicu Škoricu, ktorá opäť vyskočila z rozprávkovej knižky. Natešená Malina sa po raňajkách rozbehla do školy, aby svojim kamarátom oznámila veľkú radosť. Pravda, že opica Škorica bežala za ňou. Teda nebežala po chodníku, skákala zo stromu na strom a volala: Malina, počkaj ma! Pred školou už povstávali deti, medzi nimi aj Eminy najlepší kamaráti Juraj, ktorého všetci volali Tyčka, lebo bol najvyšší v triede, a Paľo, ktorému zasa vraveli Buchta, lebo veľmi rád jedol. Aj teraz dojedal svoju 10, ktorú mal zjesť až cez veľkú prestávku. Chalani, ahojte, pozrite, čo sa u mňa ráno objavilo v posteli. Volala na nich Malina už z diaľky. Opica Škorica zoskočila zo stromu rovno pred chlapcov a zaškerila sa na starých dobrých chlapcov, kamarátov. Ahojte, to som zasa ja, vaša opica Škorica. Chlapci nemohli uveriť svojim očiam, no rýchlo sa spamätali a nadšene ju privítali a vyobímali. Tak sa začali nové, neuveriteľné zážitky našich troch školákov s utáranou opičkou. Ako inak. V triede Škorica skákala pani učiteľke do reči, nehlásila sa a Buchta jej každú chvíľu musel chytať papuľku, aby prestala rozprávať. Pani učiteľka ich takmer vyhodila za dvere. To by bola ale veru veľká nezbednica a hanba. Hneď po vyučovaní sa deti chystali ísť na obed, ale opička im silou mocou chcela ukázať, aké nové kúzla vie. Ja vám pripravím taký obed, že sa budete oblizovať, vyhlásila v parku pred školou a začala čarovať. Pokrútila chvostíkom, zdvihla labky a zašuškala. Eniky, buliky, trdlo, bim, lári, fári, modrý dym. Odrazu sa parčík zahalil do modrastej hmly a keď sa po chvíli rozplynula, deti na nedalekom strome zbadali nanuky, keksíky, vrecúška cukríkov a čokoládové tyčinky. To kukáte, čo? Jedzte, koľko vám hrdlo ráči. Škorica vyskočila na strom a prekvapeným kamarátom začala hádzať dobroty, ktoré vyčarovala. Tí ich nadšene chytali a hneď sa do nich
pustili. Zo školy vychádzali ďalšie deti a keď videli strom so sladkosťami, okamžite ich začali jesť a oberať. To teda bola parádna hostina. Opica Škorica zo stromu z plnej papuľky kričala: Len jedzte, máme toho dosť pre všetkých. Dajte si nanuky, čokoládové, tvarohové, aj ovocné. Chytajte, deti, treba ich rýchlo zjesť. Inak sa roztopia. Pred školu vyšiel kuchár Anton Varecha a krútil hlavou, na ktorej mal veľkú kuchárskú čiapku. No toto, čudoval som sa, prečo deti neprišli na obed do jedálne. Už je to jasné, oni tu pojedajú samé sladkosti. Zavolal na žiakov pod stromom a pohrozil im veľkou drevenou varechou, ktorú držal v ruke. Hej, huncúti, decká bláznivé, je to rozumné namiesto dobrého obeda sa napchávať čokoládami a nanukmi? Veď vás budú bolieť brúška. Hýbajte do jedálne. Čaká vás tam výborná zeleninová polievka a kuracie mäsko so zemiakovou kašou. Márne však kuchár Anton Varecha vykrikoval. Márne mával varechou. Deti ďalej pojedali sladkosti a opica Škorica im zo stromu hádzala ďalšie a ďalšie sladkosti. Len jedzte, kamaráti, volala. Môžete sa tu napchávať aj do večera. Ešte vám pričarujem ďalšie maškrty, chcete? Deti mali plné ústa. Roztopená čokoláda im stekala po bradách, ruky sa im lepili, ale už mali tých sladkostí ako si dosť. Nik nevolal, že si ešte zoberie. Keď nie, tak nie, pokrčila plecami Škorica. Keby ste však náhodou ešte chceli, stačí povedať. Viete, ja som kúzelná opica. Čo si vymyslím, to pričarujem. Veselo sa zasmiala a očakávala, že aj deti sa budú smiať. Ale pod stromom bolo akosi ticho. Iba kuchár Anton Varecha zamrmlal. Ako si prajete, žiaci, nechcete jesť, čo som vám navaril? Vaša chyba. Obrátil sa a smutný odišiel do školskej jedálne. Ako sa mohla taká hostina skončiť? No predsa boľavými brúškami. Ba niektorým deťom bolo naozaj zlé. Ach, ale som sa prejedol, vzdychal Buchta. Sladkosti už nechcem ani vidieť. Opica Škorica zoskočila zo stromu medzi ubolené deti a Marina sa jej prihovorila. Myslela si to dobre, no krmiť nás nanukmi a čokoládami namiesto obeda nebolo až také rozumné. To vidím, smutne vzdychla Škorica. Na budúce vám vymyslím niečo oveľa lepšie. Sľubujem. A čo na druhý deň nezbedná opička vyhútala? Stačí si prečítať ďalšiu rozprávku. Nebojte sa, brúška v nej už nikoho bolieť nebudú. Krásne. Sme to zvládli spoločne. Ja, krstný Jožko a Tomáš. Dneska sme to prečítali pre vás.
Verím, že na budúce už do rozprávky chýbajúce slovíčka budete doplňať práve Vy, ahoj!